Pán premiér, pred niekoľkými rokmi na mňa Čína uvalila sankcie za to, že som upozorňovala na nekalé obchodné praktiky a otrockú prácu, ktorú táto krajina využíva. Dnes si Európa konečne uvedomuje svoje vážne chyby, ktorými poškodzovala vlastný priemysel a pracovné miesta. Čína nehrá fér. Vykrádanie duševného vlastníctva, masívne nelegálne dotácie, umelo zvyšované výrobné kapacity, zneužívanie našej závislosti na dodávkach kritických surovín. To všetko celé roky vytvára likvidačné prostredie pre naše firmy. Takto sa skutočný partner nespráva. Na dnešnom samite hlav štátov EÚ je na stole téma, ako na to zareagujeme tak, aby sme konečne začali chrániť našu ekonomickú bezpečnosť a konkurencieschopnosť. Aj Slovensko musí zaujať postoj. Pán premiér, dnes sa síce pod vami doma trasie stolička, ale vyzývam vás, aby ste sa v Bruseli jasne postavili za slovenské záujmy. Slovensko môže a má byť súčasťou riešenia. Poznáte to. Kto nie je pri stole, je na stole.